Neviem, čo sa mi stalo, ale mne to normálne proste, že odstránilo, či čo sa stalo s tým. To čo je? Nemocnicu mám. Ideme do toho. No, takže ideme do svojho kromčeka. Ideme do svojho kromčeka. No, máme tu maminu, ale to sa prezliekla. To dáme hned. Zamkli ste to hned. A dieťa je teraz v škole, či v škôlke. A ono príde samo domov. Tak počkáme, keď príde domov. Ja som úplne zabudla, že to dieťa má v škôlke rúbsak, tak ideme po ňu. No takže ešte raz čakáme na dieťatko. Ja už som doma konečne. To dovolí, ideme pozrieť. Dáme kávu. Aha, už idem. Ahoj. Ahoj, maminka. Ako bolo v škôlke? Dobre. Hej. Áno, a mami pozeraj. A mám tu taký dobrý lesok. Mám taký dobrý lesok. Potom tu mám takéto pičko. Mami, vypínaj. Tu mám hadičku a tu mám, tu mám vybrať, počkaj. A tu mám takýto zase takú peknú. No, všetko mačičkové. To není mačička, to je pusí. Hej? No, volá sa inak, ale ja ju volám pusí. Dobrá. Idem si to zbaviť tak. Ahoj. Ten typek má skoro celý divotový arbor, kdo to vzal? Co tady to vzal, on je chytali ten číp? Ten typek lítá na vodu, co to je? Ano. Může mít spočínka malutka milon. Dobrý, tak choď. Děkuji. Když někoho hitnu, tak první byste mi na mrtvé. Vždycky se tady nahoru, na svém místě, ten bude lepší a potřebuji mít armor, damage. Idem. Tatínko. Ano. Ahojte. A kde jdeš? Já jdem s kamoškami vonka. Hej? Ano. Jestli mohu se zachránil, co to bylo? Tam je doktory, Bridge, pojď, postavíme most. Jsou nějaký lepší věci ještě. Mami, potom mi zavolaj. Ano, dobré. Máš mobil. Ano, maminka. Viem. Ale nehrať sa na ňom. Áno, dobré, mami. Ahoj. Počkej, domknem ti je zamknuté. Viem. Ahoj. Ahoj. Kamošky, už idem. Dobre, tak už poď konečne. Áno, idem. Čaute. Ahojte, už som tu, tak čo idem robiť? No, mohli by sme sa s niečo prejsť. Ja viem kde, poďme do lesa. Áno, to by bolo dobré, tak poďme tam. Prepáčte, ja idem na vecko, takže sa nečudujte, že prečo to trvá tak dlho. Na strehu to netrvá tak dlho, ale hej, viete, tak proste idem na vecko, tak čakajte.